Začína sa pondelkové metro dnes. Vítajte pri sledovaní. V rozhovore sa budem rozprávať s odbornou koordinátorkou Slovak Business Agency Katarínou Rod-Nevedelovou o tom, ako podnikať počas krízy. A v reportáži vám priblížime, ako sa chrániť pred cievnymi a mozgovými príhodami. Teraz aktuálne správy. Bratislava dnes začne opravovať v lesoparku cestu mládeže, a to v úseku od Snežienky po konečnú autobusu číslo 43 Sanatórium. Najväčšiu zmenu pocítia cyklisti, keďže je to najviac frekventovaná cyklotrasa v lesoparku Železná studnička Bielý kríž. Oprava bude trvať asi do začiatku novembra, cesta bude po celý čas oprav priechodná. Dopravný podnik Bratislava má novú pobočku priamo v sídle magistrátu. Služby predaja a prolongácie lístkov, vybavovania zliav či nahlasovania reklamácií možno využiť každý pracovný deň od 8. do 16. V pondelok popoludní sú otváracie hodiny predĺžené do 17. hodiny. V piatok sú naopak o hodinu kratšie, teda do 15.00. V priestore sa môžu súčasne nachádzať maximálne dvaja klienti. Bratislava sa pridá k mestám spojeným v globálnej iniciatíve Klimaton. Jej cieľom je zvýšiť povedomie o klimatickej kríze a podporiť aktívne zapojenie obyvateľov miest do jej riešenia. Počas víkendu od 13. do 15. novembra budú účastníci tohto online hackathonu tvoriť riešenia, ktoré môžu pomôcť Bratislave zmierniť dôsledky klimatických zmien. Centrálny príjem v nemocnici Ružinov Univerzitnej nemocnice aktuálne poskytuje zdravotnú starostlivosť v štandardnom režime. Od sobotnejšej polnoci neprijímali sanitky s pacientmi a odkláňali ich do iných zariadení. V noci bola zrealizovaná ohnisková dezinfekcia a priestory tohto pracoviska sú už plne k dispozícii pacientom. Nové mesto začína s rekonštrukciou športoviska na Ladzianského ulici, najväčšieho športoviska na Kramároch. Jeho komplexná rekonštrukcia by mala stáť približne 150 000 eur. Pôjde o druhé ihrisko, ktoré mestská časť tento rok obnoví. Starosta tvrdí, že počítajú v projekte takmer so všetkým, na čom sa s ľuďmi dohodli v diskusiách. Staré mesto a Národná banka Slovenska podpísali v septembri memorandum o spolupráci. Týka sa zveľadenia a revitalizácie verejného priestoru okolo budovy ústredia banky. Okrem stavebných úprav, ktoré by mali priestor skvalitniť, má pribudnúť aj nová zeleň a niekoľko väčších stromov. Mestská časť pripravuje ďalšie memorandá. Pozor na zmeny v dopravnom značení. Vodiči budú môcť využiť otočenie pri riviere späť na Karlovesku v smere do Dúbravky a následne odbočiť doľava na Molecovu. Výjazd z parkoviska pri supermarkete na Karlovesku ulicu v smere do Dúbravky bude možný iba prejazdom cez čerpaciu stanicu. Premávka bude usmernená dočasným dopravným značením. Čo je to cievna mozgová príhoda a ako jej predísť? Čo hovoria štatistiky? A ovplyvnila čísla pandémia koronavírusu? Aj na tieto otázky sme hľadali odpovede v nasledujúcej reportáži. Čo je to cievna mozgová príhoda a aký bol priemerný dojazdový čas sanitky s pacientom do nemocnice? Aj na tieto otázky sme dostali odpovede na tlačovej konferencii Slovenskej neurologickej spoločnosti. Čo je to cievna mozgová príhoda? Tak cievna mozgová príhoda je poškodenie určitej časti mozgu, buď nedokrvením, alebo krvácaním do mozgu. Hovorím to tak, aby to bolo zrozumiteľné, nie odborné definície. Ako ju môžeme predísť? Tak existujú aj rizikové faktory cievnych mozgových príhod, možno z takých najznámejších rizikových faktorov, to je vysoký krvný tlak, porucha metabolizmu tukov, cukrovka, niektoré ochorenia srdca, napríklad fibrilácia predsiení, ale aj fajčenie, aj nadmerné užívanie alkoholu sú teda rizikové faktory a možno aj taký niecelkom zdravý životný štýl, keď sa ľudia málo hýbu a sú obezní, to určite tiež predstavuje určité riziko. Takže predísť môžeme tým, že liečíme tieto rizikové faktory a musím povedať, že žiaľ Bohu veľmi často sa stáva v poslednej dobe, že prídu mladí ľudia s mozgovou príhodou, či už nedokrvením alebo krvácaním. Všetci vedia, že mali vysoký krvný tlak a napriek tomu, že to vedia, tie lieky neužívali. Hej, tak teraz už sľubujú, že ich budú užívať, len niektorí z nich sú už ležiaci, takže je to už dosť pozde. Hej, takže naozaj ako liečiť rizikové faktory je potrebné. A ako sa môžeme dostať čo najskôr do toho stavu, aký sme mali pred touto príhodou?
Tak začína to tým, že s tou príhodou treba prísť čo najskôr do nemocnice, pretože čím skôr sa tá akutná liečba podá, tým lepší je ten výsledný stav. Hej? Pretože väčšinou je to v dôsledku toho, že mozog je neprekrvený, čiže čím skôr obnovíme tú cirkuláciu, tým skôr alebo tým viac mozgových buniek sa zachráni. Hej? Ja by som to nejak tak vysvetlila. Čiže to je jedna vec, tá akutná liečba, a potom je veľmi dôležitá rehabilitácia už od začiatku tých cievnej liečby mozgovej príhody, pretože vlastne tí rehabilitační pracovníci prichádzajú k pacientovi už na lôžku. Je trošku rozdiel, či ide o nedokrvenie alebo krvácanie, alebo pacienti s krvácaním musia určitý čas byť v teda horizontálnej polohe v posteli, nemôžeme ich vertikalizovať, aby sa teda to krvácanie nezhoršilo, ale aj tí cvičia aspoň na posteli. U tých pacientov s nedokrvením sa skôr môže začať tá aktívna rehabilitácia, takže asi tým. A čo je dôležité, ten pacient musí chcieť, hej, pretože ak on sa na tom nepodieľa, je to horšie. Na druhej strane, možno toto ešte dneska neodznelo, že asi 30% pacientov po cievnej mozgovej príhode môže mať aj depresiu. Čiže pokiaľ u pacienta je depresia, je sťažená aj rehabilitácia, takže v tomto štádiu treba liečiť aj depresiu, aby sme teda nejak zvyšili iniciatívu toho pacienta, aby mal záujem o svoju vlastnú rehabilitáciu. Nezostávaj s mŕtvicou doma. Kampaň, ktorú zhliadlo vo videu viac ako 40 000 ľudí. Ak ste medzi nimi neboli, ukážka vám približuje príznaky, ktoré by ste nemali podceniť. A čo môže byť ešte okrem známych symptómom ďalším príznakom mŕtvice? Niekedy závrat môže byť prvým prejavom cievnej mozgovej príhody, dvojité videnie, keď je postihnutá tá taká iná časť mozgu, lebo máme tak zhruba ten mozog delíme na prednú a zadnú cirkuláciu a práve v tej zadnej sú tam poruchy okohybné, čiže dvojité videnie, závraty, porucha rovnováhy, zlá koordinácia pohybov, to sú takisto príznaky cievnej mozgovej príhody. Dôležité je zamerať sa nielen na fyzické cvičenie, ale aj na námahu mozgu. To nám môže rekonvalescenciu urýchliť. Ktoré mesta, čo sa týka možno úspešnosti liečby mŕtvice tu na Slovensku, sú popredné? Sú plne porovnateľné. Nemyslím si, že je potrebné vytvárať nejaký rebríček. Aký bol priemerný dojazdový čas sanitky s pacientom na kliniku? Toto je údaj, ktorý je veľmi komplikované vyhodnotiť, a tieto údaje nám register neposkytuje. Je možné sa k daným údajom dopatrať, ale presnejšie by to vedela odpovedať záchranná služba a ich organizácia. Ako by mala prebiehať liečba, aby sme boli po nej čo najviac a čo najskôr fit? Základom liečby je najskoršie odstránenie príčiny, čiže odstránenie alebo obnovenie prietoku krvi mozgom. Optimálna hranica je 120 minút od vzniku mozgovej príhody, ale liečiť pacientov vieme aj v dlhšom časovom období. A je predpoklad, že keď sa ochorenie vyskytlo u členov rodiny predo mnou, že budem mať toto ochorenie aj ja? Istá pravdepodobnosť tu je. Poznáme dedičné faktory, ale nie je to jediný faktor, ktorý podmieňuje vznik mozgovej príhody. Čas je mozog, a preto cieľom odborníkov je dosiahnuť čas 20 minút od príchodu do nemocnice do podania liečby, ktorá rozpúšťa krvnú zrazeninu, a do 60 minút by malo byť zahájené mechanické odstránenie zrazeniny u tých pacientov, ktorí majú uzáver veľkej tepny. Pre televíziu Bratislava Simona Halamíčková. Korona spôsobila krízu naprieč takmer všetkými priemyselnými odvetviami a mnohí podnikatelia sú nútení chytať sa každej dostupnej pomoci. O tom, ako počas tohto ťažkého obdobia udržať svoj biznis nad vodou, sa porozprávam s odbornou koordinátorkou Slovak Business Agency Katarínou Rod-Nevedalovou. Dobrý deň. Dobrý deň. Predstavme si na úvod vašu organizáciu.
Ďakujem vám pekne za pozvanie aj za to, že môžeme prezentovať prácu našej agentúry národnej. Slovak Business Agency je vlastne národná agentúra pre podporu malého a stredného podnikania, ktorá je tu už veľmi dlho na Slovensku. Vznikla v roku 1993. A vlastne našimi takými otcami, zakladateľmi je Ministerstvo hospodárstva, Združenie podnikateľov Slovenska a Slovenský živnostenský zväz. Ale nie sme takou úplne štátnou alebo neštátnou inštitúciou, sme takým zvláštnym hybridom, čiže zastupujeme viac menej zastupujeme záujmy podnikateľov a snažíme sa podporovať podnikateľské prostredie na Slovensku, ale hlavne teda malých a stredných podnikateľov, ktorých je na Slovensku najväčšia časť zo všetkého počtu, ktorý máme. Za akými problémami za vami chodia za uplynulé obdobie najviac podnikatelia, ak sa teda budeme rozprávať o korone? O korone tak určite je to tak klasicky, ako to, čo všetci vnímame, že podnikatelia majú veľký problém s tým, že nevieme, čo sa stane, čiže majú takú ako keby neistotu, nevieme, dokedy tu korona bude. Takisto s tým spôsobené obmedzenie služieb alebo nákupov, alebo vlastne toho podnikateľského prostredia, čiže nevieme, dokedy na čo sa máme pripraviť. Druhou takou najväčšou vecou je, keďže je korona, tak podnikatelia nevedia úplne zabezpečiť ako keby svoje financie, alebo teda potrebujú s tým trošku pomôcť, nevedia, na čo sa majú pripraviť. Niektorí podnikatelia majú veľké problémy, čiže zabezpečenie cash flow a takého jednoduchého fungovania podnikateľského prostredia na Slovensku je trošku problematickejšie, takže prichádzajú vlastne najviac asi s takými radami, čo urobiť, ako si s tým poradiť a akým spôsobom sa ďalej nejak uberať. Vychádzajú niektoré z problémov podnikateľov počas koronakrízy aj možno z obdobia pred koronou, keď ešte kríza nebola, a z toho, že robili isté chyby? Tak ako sa vraví, kto robí, robí aj chyby, tak samozrejme je určité percento podnikateľov, ktorí potrebujú poradiť v tom, ako možno zmeniť alebo prispôsobiť svoje podnikanie, ale nie len kvôli korone, ale aj kvôli takým zmenám, ktoré sa momentálne dejú. Mm-hmm. Všimli sme si napríklad možno na Slovensku, že vďaka korone, alebo teda aj v súčasnom období sa viac prechádza na online, čiže napríklad niektorí podnikatelia potrebujú poradiť s tým, že predávajú nejaký produkt, nemôžu mať otvorenú svoju predajňu, čo urobiť. Tak napríklad jedna z takých pomocí, ktorú my poskytujeme, je aj pomoc podnikateľom, ako prejsť do online priestoru, ako zabezpečiť ďalšie svoje dodávky alebo svoje odberateľov a ďalej svoje služby a produkty ponúkať. Čiže doteraz vlastne možno niektoré časti svojich služieb akoby zanedbávali a kvôli korone sú nútení objavovať akoby sami seba. Je táto invenčnosť podľa vás aj možno pozitívom koronakrízy? V takom nadnesenom slova zmysle pomôže tá korona do budúcnosti podnikateľom, aby boli pripravenejší na takéto krízové situácie? Myslím si, že áno. Zatiaľ nemáme úplne relevantné dáta, pretože korona tu stále je, takže uvidíme, keď sa všetko skončí a ako to budeme vedieť vyhodnotiť. Ale myslím si, že z toho, čo vnímame, tak podnikatelia objavujú také nové možnosti, o ktorých sme možno nevedeli. Dnes je napríklad v Bratislave oveľa viac využívaná služba donášky jedla alebo rôznych potravín. Čiže napríklad sa nám posilnili služby, ktoré robia dodávateľov, čiže nejaké služby, ktoré majú kuriérov. Mm-hmm. A trošku sa nám utlmili niektoré iné služby. Ale vidíme, že podnikatelia ako napríklad taxi služby v Bratislave v takom najväčšom píku korony sa pretransformovali, keďže nemohli voziť ľudí a začali napríklad voziť tovary. Čiže vidíme, že sa tie služby alebo tí podnikatelia aj v Bratislavskom kraji sa transformujú a prispôsobujú sa tým novým možnostiam, ktoré majú. Do akej miery je podľa vás dobré spoliehať sa na štátnu pomoc a do akej miery by sa mal podnikateľ snažiť vynájsť sa sám? Existuje vôbec nejaká hranica? Tak určite by to mal byť taký nejaký hybrid. Štát by mal zabezpečiť podnikateľom prostredie, aby vedeli, čo ich čaká. Čiže aby legislatíva nebola veľmi často menená, aby vedeli, mali nejakú právnu istotu, čo môžu, čo nemôžu a aká možnosť pomoci pre nich je. Ale samozrejme, podnikanie je v prvom rade súťaž. Čiže každý podnikateľ by mal mať nejaký dobrý plán, mal by vedieť, že to, v čom podniká, má nejakú relevanciu, má naozaj šancu na úspech. Čiže je to taká kombinácia toho všetkého, ale štát by sa mal snažiť podporovať podnikateľské prostredie. A to je vlastne jedným z cieľom našej agentúry. My hovoríme dlhodobo, že také podnikateľské prostredie, ktoré bude predvídateľné, kde nebudeme mať veľkú podnikateľskú alebo záťaž daňovú pre podnikateľov a odvodovú, tak vtedy to podnikanie môže na Slovensku viacej prosperovať. Čiže je to taký hybrid všetkého spolu. Akým spôsobom môžu podnikatelia získať napríklad nejaké financie prostredníctvom Slovak Business Agency?
Slovak Business Agency sa nešpecializuje len na financovanie. My viac podnikateľom poskytujeme služby, ktoré sú bezodplatné. Nemáme radi výraz zadarmo, ale sú bezodplatné, čiže dostanú ich naši podnikatelia, keď prídu k nám a požiadajú o ne a nemusia za ne platiť. Ale samozrejme máme aj časť takých finančných služieb ako mikropôžičky, ktoré poskytujeme podnikateľom na Slovensku, samozrejme malým a stredným podnikom od 2500 eur až do 50 000, ktoré majú zvýhodnené financovanie oproti bankovému sektoru, kde je to trošku rýchlejšie, ako to prebieha v bankách, aby sme sa snažili tých podnikateľov podporiť. Napríklad môžu si za ne kúpiť nejaké špeciálne vybavenie, ktoré potrebujú. Aj teraz v korone môžu zabezpečiť svoju výrobu, ale musia si dať pozor, aby to, na čo si žiadajú, naozaj vo svojej firme aj použili. A potom im vlastne do 4 rokov tieto pôžičky, mikropôžičky splatia. Potom máme aj samozrejme služby rizikového kapitálu, ktoré poskytujeme, ale to je na našich špecialistoch, ktorí to vedia lepšie vysvetliť a samozrejme treba sa prispýtať. A samozrejme tie nefinančné služby, ktorých máme oveľa viac. Tak sa porozprávajme o nich, lebo vidím, že na to ste nabudená. Áno, je to trošku taký, my sme na to veľmi hrdí, čo všetko podnikateľom aj nepodnikateľom na Slovensku podporujeme a čo vlastne im ponúkame. Máme vytvorené ako Slovenská agentúra pre podporu malého stredného podnikania Slovak Business Agency. Máme v každom krajskom meste na Slovensku Národné podnikateľské centrum. Všetci si vedia nájsť naše služby na takej webovej stránke Národné podnikateľské centrum, čiže npc.sk. A kde nájdu presne aj ponuku rôznych školení, seminárov, podujatí, poradenstva. Čiže my sa špecializujeme vlastne na také podporné služby pre podnikateľov. Môžeme si to napríklad zhrnúť tak, že máme človeka na začiatku, ktorý chce podnikať, ale nevie teda, či ten jeho nápad je dostatočne dobrý, či sa má pustiť do podnikania alebo nie. My hovoríme určite, že áno. Čiže ten, kto chce napríklad začať podnikať, môže si nájsť typy služieb, ktoré sú pre neho vhodné. My máme špeciálnych expertov, máme mentorov, ktorí tohto mladého podnikateľa si vezmú k sebe, ktorí si mu pozrú vlastne ten jeho nejaký podnikateľský nápad, pomôžu mu vytvoriť business plán. Máme na to špeciálny akcelerátor, kde títo podnikatelia môžu dostať tieto služby. Máme napríklad pre začínajúcich podnikateľov alebo pre takých, ktorí chcú podnikať, máme špeciálne tzv. Creative Point, čo je miesto, kde si napríklad môžu vyrobiť svoj prototyp, ak chcú niečo špeciálne vyrábať. Máme tam 3D tlačiarne, skenery, špeciálne prístroje, ktoré pomôžu mu napríklad tento prototyp vytvoriť alebo naskenovať, alebo urobiť, pripraviť, aby vedel, či to je niečo, čo sa možno dá vyrobiť, čo sa môže ďalej ponúkať. Pomôžeme tomuto človeku vlastne vytvoriť si ten svoj biznis. Potom sa stane mladým podnikateľom a zase mladým podnikateľom ponúkame ďalšie služby, ako je poradenstvo, môže byť krátkodobého, dlhodobého charakteru, rôzne vzdelávacie aktivity. Takisto ponúkame kurzy podnikateľskej zručnosti pre ľudí, ktorí rozmýšľajú nad podnikaním. A potom, keď sa napríklad dostane do nejakých problémov rôzneho charakteru, tak samozrejme sa snažíme pomôcť týmto ľuďom, podnikateľom, aby zvládli tieto ťažké obdobie, ako napríklad aj v korone, keď máme rôzne školenia. Dnes viac prechádzame samozrejme do online priestoru, ako do takého fyzického kontaktu. Ale máme teda rôzne vzdelávacie školenia, potom napríklad, ak jeho problém môže byť rôzneho charakteru. Napríklad sa mu nedarí predať ten produkt, pretože nemá dostatočne dobrý marketing. Tak máme špecialistov, ktorí mu práve pomôžu nejak nájsť tú cestu marketingovým spôsobom vyriešiť jeho problém, čiže zlepšenie jeho prezentácie. Potom môžeme napríklad podnikateľ problém v tom, že má nejak nefungujúci kolektív alebo nejak zle nastavené procesy, tak máme ďalšiu službu, keď môže prísť k nám. My mu dáme špeciálny školiteľ a vytvoríme mu taký team building, kde tie jeho ľudia si sadnú s našimi expertmi a skúsia vyriešiť tento problém sami a vlastne ďalej lepšie tá firma môže podnikať a ďalej môže fungovať. Ja mám taký pocit, že by sme sa mohli rozprávať až do zajtra o všetkých týchto možnostiach, ktoré môžu u vás podnikatelia využiť, ale určite ich nájdú aj na vašich stránkach. Áno. Každopádne nielen podnikateľom, ale aj nepodnikateľom poskytujete pomoc. A čo je vlastne tá hranica, ten rozdiel, kto už je podnikateľ a kto je ešte nepodnikateľ, lebo často je to o tom, že nepodnikateľ príde za vami a vlastne chce podnikať. Áno, tak samozrejme rozdiel je v tom, že je zapísaný v nejakom registri ako podnikateľ, čiže tým ňom sa stáva podnikateľom. Ale
pre nás je každý človek, ktorý sa zamýšľa alebo chce podnikať alebo podniká zaujímavým klientom. Čiže vieme v podstate pomôcť zase povedať, že takmer každému, kto príde a chce sa spýtať, či už príde do nášho Národného podnikateľského centra v každom meste, takisto aj v Bratislave samozrejme, alebo teda sa obratí na nás online, čiže môže si cez nejaké dotazníky alebo cez e-mail nájsť na nás kontakt a vlastne spýtať sa na to, čo by chcel. A možno dôležité je povedať, keď ste sa pýtali na to, čo podnikatelia možno využívajú alebo menej využívajú. My máme takisto veľmi široké portfólio služieb, ktoré dnes ponúkať nemôžeme, ako sú napríklad medzinárodné odborné podujatia, kde našim podnikateľom pomáhame vycestovať a vlastne prezentovať svoju značku alebo aj Slovensko zahraničí. Máme rôzny charakter od takej návštevy nejakej konferencie, kde vlastne podnikateľi hradíme celú cestu, až po napríklad stánok na nejakom veľkom podujatí, kde mu zaplatíme vlastne celé vystavovanie a celú jeho cestu pre neho a pre jeho tým, aby mohol prezentovať svoje výrobky. Ale bohužiaľ, kvôli korone je toto trošku obmedzené. Áno, korona toho obmedzila naozaj množstvo a myslím si, že problémom dnes pre nových podnikateľov alebo pre tých, ktorí by chceli začať, je aj tá motivácia. A do toho sa ešte dostáva taký ten jeden starodávny problém, že každý si povie, no tento nápad už niekto vymyslel. Mne už sa neoplatí vlastne začínať. Na čo by som to robil? Tak skúsme takto na záver nášho rozhovoru práve motivovať začínajúcich podnikateľov, prečo sa oplatí. A či by vôbec mali začať v takomto ťažkom období, ak sú si istí tou svojou ideou? Určite každý nápad stojí za zváženie. Aj keď máte pocit, že to, čo chcete vyrobiť alebo v čom chcete podnikať, už niekto vymyslel, možno práve váš nápad je viac inovatívny. Budeme veľmi radi, ak prídete k nám a porozprávate sa s nami, pretože naozaj máme veľmi veľké kvantum expertov, ktorí vám vedia poradiť, ktorí vám pomôžu zvážiť. Ale my veríme, že podnikanie je kariérna voľba a že ľudia by podnikať mali, pretože vytvárajú pracovné miesta, vytvárajú zdravé prostredie aj na Slovensku. A naozaj možno ešte treba spomenúť, že my veľmi podporujeme aj rodinné podnikanie, ktoré na Slovensku je veľmi veľkou súčasťou podnikateľského prostredia. Čiže treba prísť, spýtajte sa, my vám radi poradíme a veríme, že naozaj vám pomôžeme byť úspešnými. Tak ja vám veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Ďakujem vám pekne. Mojou hostkou bola odborná koordinátorka Slovak Business Agency Katarína Rodne-Vedelová. Pondelkové metro dnes sa končí. Aj tento diel nájdete v archíve na našom webe. Sledovať nás môžete taktiež na Facebooku TV Bratislava. Vaše tipy na reportáže nám naďalej posielajte na mailovú adresu redakcia@tvba.sk. Dovidenia.